Vítajte pri Pokrovinách, vašej relácii o udalostiach v pokrovom svete. Čaká na vás ohliadnutie sa za minulotýždňovým turnajovým dianím na Slovensku a pozrieme sa aj na to, čo prinesie nový týždeň. Moje meno je Silvia a v nasledujúcich minútach vám všetko priblížim v najnovších Pokrovinách. Ktorý hráč si to ako ďalší namieril do vysokej politiky, ako sa ochrániť pred podvádzaním v domácej hre, najnovšie akcie slovenských klubov alebo aj rozhovor s Dávidom Urbanom. Toto všetko nájdete na vynovenom webe spadepoker.tv. Poďme však na novinky z domova. Začíname v hlavnom meste. V bratislavskom Concorde sa minulú stredu odohral MDŽ Ladies Night špeciál s garanciou 3000 eur. Vybrali sme sa tam so štábom Spadepoker TV a ako to tam vyzeralo, vám priblížime v nasledujúcej dokrutke. Ako prebieha dnešný Ladies Night, aká je atmosféra? Dobrý večer, sme veľmi spokojní, kasíno sa nám veľmi rýchlo naplnilo. Turnaja sa zúčastnilo doteraz asi 20 žien a nielen počas dnesnej Special Ladies Night, aj počas všetkých stredajších Ladies Night cítime, že baby začínajú mať poker fakt radi a neboja sa a dôverujú si pri tých pokrových stoloch. A ako sa im teda dnes darí? Momentálne som si ešte nepozrela steky našich báb, teda našich návštevníčok. Majú ale dodatočnú motiváciu, môžu vyhrať 100 eurovú poukážku, ak vyhodia známeho hráča Láca Červeného. Najlepšie 3 dostanú parfém. Zvýšili sme garanciu na 3000 eur, takže sú určite motivované. Jedna je lepšia jak druhá a druhá je lepšia ako tretia. A ako sa vám hrá, čo hovoríte na atmosféru? Atmosféra je uvoľnená a kľudná. Všetci hráči sú dobre naladení, tešia sa z dobrých cien. Ja hrávam skôr na internete a naživo až tak veľa nehrávam. Tam sa ti čo podarilo dosiahnuť také najväčšie? Ani nie tak, že by som vyhrávala, že nejaké veľké výhry, ale skôr, že pravidelne sa dostávam ako do peňazí a tak. Čo hovoríš na dnešnú Ladies Night, čo hovoríš na atmosféru v tomto klube? Dnešný večer super, určite. Dobrá atmosféra, dobrý turnaj. A čo hovoríš na ženy, je ich tu myslíš, že dosť, aké sú oni v tejto hre? Väčšinou poslabšie, teda u nás na Slovensku musím povedať, ale učia sa určite. Takže si myslíš, že ženy v pokri na Slovensku majú šancu nejako uspieť čoskoro? Myslím si, že určite áno. Na pondelkové akcie sa treba v Concorde nachystať, nakoľko už od 18:00 si prvých 20 hráčov na cash game stoloch odniesie dokopy 1000 eur. Stačí za stolom odohrať 3 hodiny a 50 eur je vašich. Ak odohráte 5, dostanete dokonca ešte 30 eurový voucher na turnej navyše. Po kombinácii s ostatnými akciami klubu sa zdá, že Concorde je doslova továreň na bonusy. Navyše už tento útorok o 19:00 budete v Gentleman's Night môcť hrať turnaj s garanciou 3500 eur. Pre víťaza sú navyše pripravené aj dizajnerské hodinky. Buy-in do turnaja je 23 eur, čo pri tejto garancii tvorí víťaznú kombináciu. Podrobnosti ku všetkým akciám môžete nájsť na stránke klubu. Poďme sa teraz pozrieť, čo sa deje v druhom veľkom bratislavskom klube. Tento týždeň si v Banco Casino Bratislava prídu na svoje nielen turnajoví hráči, ale hráči cash game, pre ktorých si najväčšie pokrové kasino nachystalo nevídanú akciu. Za odohranie minimálne 3 hodín na cash gameových stoloch s blindami 1 a 2 eurá a vyššie vám Banko poskytne ubytovanie v hoteli Crown Plaza, a to dokonca aj s neskorým checkoutom do 14:00 hodiny. Akcia pre cashových nadšencov platí od 17. marca až do 19. marca vrátane. Okrem tejto akcie samozrejme môžete získať aj rôzne bonusy, ako napríklad BetBit Jackpot, ktorý už presiahol hranicu 16 500 eur. Viac informácií o tejto akcii sa dozviete na web stránke kasína. Vyznávači turnajového pokru si prídu opäť na svoje, keď na konci týždňa sa uskutoční už 3. vydanie Micro Series a samozrejme nebudú chýbať ani skvelé extra bonusy, na ktoré siahlo už viacero hráčov. Od 17. marca do 19. marca sa uskutoční v Banko aj grand finále veľkej súťaže a vy budete mať tým pádom aj skvelý spoločenský program s viacerými známymi speváckými interpretmi a do varu vás privedie aj dievčenská tanečná skupina Wild Divas DC. Program bude moderovať známy moderátor Európy 2 Binďo a okrem programu sa môžete tešiť na vynikajúce jedlo či občerstvenie. Od začiatku tohto mesiaca sa spustila 4-mesačná turnajová liga, do ktorej sa postupne vyzbiera solídna porcia eur, o ktorú zabojuje na jej konci vo freerole top 100 hráčov. Všetky potrebné informácie o súťažiach, pripravovaných a uplynulých eventoch nájdete na stránke kasína
či na facebookovom profile Banco Casino Bratislava. Dosť bolo však o hlavnom meste, poďme si pozrieť ponuku košického Monte Carla. Po úspešnom Košice víkende, kde garancia odolala len o pár bájinov, sa po urputnom boji podarilo turnaj zdolať hráčovi Mari, ktorý si za svoje druhé víťazstvo odniesol 3600 eur. Ak sa mu rovnaký výkon podarí aj do tretice, vyhrá navyše 3000 eur a naozaj špičkovú trofej. Už v termíne 17. až 23. na vás v košickom Monte Carle čaká séria 4 turnajov s nízkym buy-inom od 18 do 23 eur. Power Garant s garanciami dokopy až 7700 eur. Špeciál za špeciálom vyzerá to na ďalší krásny pokrový festival vhodný pre každého. Ak ste viac priaznivcom Cash Games, tieto tu na vás čakajú denne a na výber máte k dispozícii viacero stolov, na ktorých okrem cash akcie na vás čakajú aj skvelé bonusy, napríklad BetBeat v hodnote vyše 12 000 eur. Poďme sa však pozrieť, ako sa darilo Slovákom v zahraničí. Rozvadovská Euréka mohla skončiť fantasticky. Na posledných 2 stoloch boli 2 Slováci a nevodilo sa im zle. Martin študent Ilavský, ktorý medzičasom stačil okrem side eventu na EPT Monte Carlo vykladiť aj package na main event, a to v hodnote skoro 10 000 eur, nakoniec turnaj opúšťal tesne pred bránami finále na 12. priečke za takmer 7 000 eur. Superhíter tohto rodáka z Popradu tak očividne nekončí. V turnaji nám zostal teda posledný statočný Dávid Urban. Dávid je však veľmi kompetentný zástupca slovenskej pokrovej komunity a tak svojou prezieravou hrou prišiel až do top 3, kde nastala kuriózna situácia. Podľa jeho slov takýto 3-way heads-up asi už hrať nebudem. Naznačovalo, že nastanú ťažké časy. Dostal sa totiž do hry proti páru a ako všetci vieme, byť ESO, ale sám proti páru nestačí. Dávid teda turnaj skončil s hrdosťou na 3. mieste a odniesol si tak nádherných 54 800 eur. Rozhovor s ním nájdete na našej stránke. Nezabudnite, že spadepoker.tv vám poskytne to najlepšie zo sveta pokru, jeho lifestylu, turnajového kalendára či špeciálnych akcií pre živú hru. Sledujte stránku pre to najlepšie z pokrového sveta. To najzaujímavejšie môžete tiež vidieť na našom Facebooku, YouTube alebo Instagrame. Ďakujeme vám za pozornosť a dovidenia opäť o týždeň pri nových pokrovinách.